Ja som potreboval kvalifikáciu. Áno, a Evka nepotrebovala kvalifikáciu, čo? Ona je žena, ako hovoríš. Veru, ešte žijeme na stromoch. Ale otec, a predsa rodinu a Vladka? Počkaj, pre Vladka ju na ten čas dobrovoľne a ráda s pochopením zastupujem ja. Tak začnem ináč. A babka, moja nebohá mamka, tá bola na školení. Ha, keby tá bola na školení, to by bolo školenie pre generálov. Ha, to by sme mali v chalupe generála. Ahoj, Fonko. Ahoj, Fonko. Vyzerá naozaj dobre. Pravda, že živý a plný život, akože. A kde je mama? No, poď, dedene, poď. Poď. Decka, nasypte bicyklostroj deduškovi pod ponk. Čujem to, Dani, nevím co. Ale si byl pevný jak železo, Poldinku. Ty bys mohl být náš poslanec. Ináč jsem došla pro ten prístroj proti vakmíny. A na hrablách vyvalený zub. A to debnárka má poruchu v kravíně. Daj si to pěkně všecko do poradníka, Poldinku. Dobre. Ty ale vyzeráš, to je pekná opatera. Teraz jsem zorný. Komina, ale ráno jsou čistá jalia. To se stává, víš? A mama neprišla? Neprišla, to ti povím neskôr. Teraz sa umieš a pôjde so mnou na nový byt. Dostali jsme väčší? Nedostali. Nedostali? Viem, viem. Budeš malovat ten starý. Budem ti pomáhat. Nevymýšľaj, všetko si hneď spalíš a ideme. Všetko? Prečo? Pravím, že ideme. Potom ti to všetko vysvetlím. Počúvaj, Vladko. Ja ti to vysvetlím hneď. Vieš, otec iba ako si žartuje. On je dnes samý žart. Také žarty. Tak nepôjdem však. Pravda, že nepôjdeš. Kto by dojedol naše koláče vôbec? No dobre, vybavím to teda ináč. Umy sa a preobleč ty, olejový kominár. Ty už odchádzaš? Popoludní mám službu. My ti zabalíme s deduškom do rýchlika koláče. Dal som tam veľa orechov. Celé orechové more. Netreba. A buď zatiaľ dobrý. Som dobrý. Ja som deduškova pravá ruka. Však deduško. Aj ľavá. Tak sa majte. Poď. Ja nevím, kde sa dneska i tí ľudia tak ponáhľajú. Brčko! Na nič. Na figu borovu. Do zberu. A jedno dobré kormidlo. Na čelo. A ja som myslel, že na zadný blatník. Druhé koleso dokrivené. Celkom na nič. Aj druhý blatník. Celkom dokrivený. A reťazka na cucky. Chalani, zvonček je celkom dobrý. Aj zrkadielko je celkom dobré. A toto je celkom dobrý bicyklový šalátik. Súci na skladací dážnik pre tetu Agátu. Alebo počkajte. Jednu dlhú palicu, takto, kormidielko, sem. A je to celkom dobrý cirkusový bicykel. No na jednom kolese, to už som videl. Ustúpte. Ja som Šašo Ferdinand. Ferdinand! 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 Musím si načvičiť solo na hodí. Tak vážení diváci, vážení tu prítomní požiarníci. Výborne, Ferdinand. Teraz nasadnem, aby som mohol fičať do sena. Žilko, necho tam, lebo tu bude samé trasenie. Naozaj som zvedavý, ako rebríkostroj funguje. Ale som žiaľ tých strasov. Ustúďte! Trulovia, trulovia! Žuko je Ferdinand! Hej, hej, kravičky moje. Zasa pre vás nikde nie je súčiastka. Ešte, že máte po ruke starého družstevného detka na penzii. Pozor! Tra-ta-ta-ta! Chalaň, deduško ide! Do skrišpíny vstávať, koniec prvého kola. Občerstvenie pre športovcov. Vám malinovku, mne koforu. Tak, tak, barančeky, ukážte, na čom sme. Čo máme, čo nemáme, čo treba vyklepať. Ináč by sme to po takej katastrofe nedali dokopy. Ani mu veľa nechýba, však. Pravda, že iba vtáčej mlieko je ten dobrý starý bicykel. Krišpíni, ináč je s našim trojbicyklom amen. Čo budeme robiť, ujo Pradeno? Premýšľať, premýšľať, kto má v dedine starý bicykel a kto vám ho daruje. Ja už mám iba starý tragač. To je koniec. Starú haraburdu má už len teta Agáta. Ale ona ju nikomu nedá. Opatruje to ako rodinný poklad. Deduško, ozaj máš starý bicykel? To ani neviem. Kedy k nej ideme? Hneď? Kto ešte ide s nami, Krišpíni? My sme už dávno mali byť pri pošlenej zbrojnici. A my utekli kapustovej. No?
Žes už došel, Foldinku. Čekám na vás od rána, jak slepé kura na zrno. Ale Agáta, mám tu tvoju pivničku, mám. No pojď. To zabudnu nemůžem. Pojď. Brčko! Brčko! Ty tež musíš vypkat nos do každej myši dzíčky. Pěknu hladomoru, Agáta. Pěknu, pěknu. Sem chceš ten pekelný stroj? Tu, tu. Sem, že ti chodia zloději? Chodza, nechodza, ale v 46. je tu jeden kmín, vypiv celé hrnčisko smetany. Nemusí žít na zdraví, kmínovi kmínskému. Dneska sa už nekradne, ale istota, istota. No, no, teta Agáta, je to pravda, že máte starý bicykel? Jaký starý, kurátenko, však je to bicykl jak červená karafia. Ja viem, taký rodinný poklad. Konc taký, dí sa kuknúť, je hore v komore, utekaj, utekaj. 60x360. Brčko, hop, hop, hop. No, čo povieš? Čuj dobre, Poldinku, zmuštruj to, nech sem kmín vleci, jak mucha do smetany, a ja mu potom prídem, keď si zmyslím otevriť tajným motorem. No, čo by to na teba povedal, Agáta? No, ale strílať, nech to nestrílá, Brčko by sa splašil. A nech je to dohodu, Poldinku. No, hlavu si veru potrápim, na to treba fígel, ale urobím to aj so stríľaním dohodou. Tak. A nikto sa bez svojej pomoci odtiaľ nedostane. Tak, tak. Hú, božia. Tak? 86. No, vidíš, pozri, pekný, čo? Však si potráprom ja tú svoju múdru hlavičku. Sme poľské rodzina. Ešte sa nevrátila z tého školenia. Ona je po mne šikovná, jak rovička. Ty, a Edko, ešte nedošiel. Ale Agáta, to treba počkať. Popremýšľať. Aké treba tvrdo zapracovať. To, to. My sme tá stará škola, co? Jak železo. Nic sa neboj, Poldinku, meraj. Teta Agáta, tak veľmi by som ho chcel. Víte, že sme boli s tým našim trebicyklom v sene? No, ale kurátenko moje, to nech ti pěkně vyleci z hlavičky. To je bicyklo na špacírky, ne na raketle. Ale, Agáta. Hlásím, prvé družstvo nastoupené. Noha chýba, pichla ho na čerešní do nohy osa. Paprčka, opravujem Havránko, zabáva sestru v kočíku. Hlásenie podáva Anton Benca. Poriadku. Hlásím, druhé družstvo je... Jožo, nežuť! Hlásím, druhé družstvo je nastúpené v plnom počte ako vždy. Hlásenie podáva Jožo Zástera. V poriadku. Družstva, pohov! Mladí požiarnici, dnes pokračujeme v nácviku na slávnostné cvičenie a na súťažiackých družstiev v rámci súťaže o zlatú prúdnicu. Verko, hadice sme už doniesli. V poriadku. Traja z každého družstva, poďte s nami. A behom. No poďme, poďme. Vedúci družstiev, zodpovedáte za disciplínu. Decka, dostaneme do tela. Ako vieš? Ferko to včera povedal na správe družstva. Rebríky, striekačky, sekerky. A nosy nám strčí až do trávy. Nech strčí, mne to nevadí. Keď je slávnosť, tak to musí byť ako Spartakiáda. No a čo? Ja vždy urobím všetko, čo sa dá. Ak tu bude Marka celý deň, to zase bude Ferko Kruťas. To sa povie. No čo sa povie, čo? To o Marke a o Kruťasovi, slávny trojkolesári. Žalobaba žaluje, pod nosom si maluje. Kto si maluje? Ten, kto sa pýta. Ty žalobabisko. Aj toto sa povie, všetko sa povie inštruktorom. Čuš, lebo ti strčíme nos do trávy. Chalani, s vami je život. Odstúpte, ešte, ešte. Ale vy dvaja držte žalobabu. Tu sa udeje svetové kúzlo. Premena žalobaby na pandravú hadicu. Vy so slabými nervami zatvárajte oči. Decká, dnes pri nácviku veľká prísnosť. Musí to byť predsa ohromná slávnosť. Viem, taká s medailou. No? A víš, akú má náš otec hlavu? Takúto. A vraj drží dietu. Tu máš. Všetko sa musí dať do poriadku. Aha. A všetko musí ísť presne podľa programu. Počkaj, pomôžem Marka, ti. Ja sám. Ja sám. Počkaj. Sám! Povedal som sám! A okrem toho sa so žiakmi musíme dostať až do okresnej súťaže. Otvárajte! Rýchlo! No! Ale... Len pokojne, pokojne! Rozkaz. Chalani! Lagani, čo to stvárate? Tónovi z ničoho nič oťažila hlava. No a potkol sa o hadicu. A namotal sa na ňu na hadicu pandravovú. Panda jedna na hadicu pandravovú rozmotať?
A neničte mi hadice, lebo... Lebo vám dvihnem mandle. Správne. Čo je toto za robota, že ste mu nechali oči von? Ha? Aj nos. Aj nos. Tak, starenka, pôjdeš konečne ale k majstrovi, tu k nášmu Leopoldovi, takého druhého už na svete nie. A ty to ono potom tie hadice zorovo zmotáš. Požiarne žiadne družstva na môj povel. Pozor, pripraviť sa k odvozu striekačky. Pokusom. Perko k ľavému kolesu Marka, pravému ja s deduškom ťahám a riadím. Pokojne vpred. Smer moja stodola. Ferdiško, čo sa bojíš? Som iba družstevný kováč na penzii, ale neboj sa. Aký kováč? Ty si poklad na penzii. Bez teba by boli požiarníci strátení. Ja sa nebojím. No a už bolo aj horšie a nechválili. Tak, starenka, v mojej stodole ti bude dobre. Neprší tu ani nefúka. V júni tu aj nemrzne. Nezapáraj, Ferdiško. Dohodovým, kde miesto nemám. A vieš čo všetko a všeličo mám naplánované? A ja mám všeličo naplánované. A aj diétu. S tmarovým chlebičkom. Vládko, nechceš? Ďakujem, neprosím si. Keď ide do tuhého, treba sa obetovať. Vládko, kladivo. Kladivom? Prosím. No a či sa nepamätáš, ako som tu po vojne opravoval tú vojnovú korisť? No, tu skákavé auto. Ten žip? Nie, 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 poradíš, nežartuj. Ale pokojne, Ferdiško, a premýšľaj. Tu sa predsa musím tiež pozrieť veci na koreň. No a bolo potom z toho auto? Bolo. A skákavé? Bolo. Otoč reťaz. Zlato. Pilník. Teraz prudkovačilo, tak pohyb, pohyb. Veľké kladivo, pozor, Francúza. Nepozerám sa, veď to bola naša pícha. Duše drahé, ratujte ma. Nechaj celé aspoň tie kolesa. Pokojne otvor oči, Ferdiško. Už to mám. Ty naša úbohá kalika. Čo už teraz s tebou? Len do šrotu. Ferdiško, nestrácaj náladu. Teraz kalika na slávnostnom cvičení, nevesta. Paráda. Čo ja s figlom rozoberiem, to aj s figlom zmontujem.